Ahojte, volám sa Andrej a dneska som bol v Lidli nakupovať, tak vám ukážem zo pár vecí a chcem spraviť takto reklamu pre Lidl. Aj vlastne ako ilustračné video pre tých, kto by mi chcel niečo poslať, nejaký balík alebo tak. Jedna pani mi už takto poslala balík s potravinami z Lidla. Mám rád takéto sisky, teraz boli v akcii za 22 centov. Ináč stoja 29, len nemali nugatové. Mali len s ovocnou náplnou. Ďalej tu mám bebe brumík. S čokoládovou náplnou a s mliečnou náplnou. Ktoré stoja 39 centov, teraz je nejaká súťaž, len ja v súťažach skoro nikdy nič nevyhrám. Ďalej klasická horálka od Sedity, ktoré majú v sade, v Lidli stojí 42 centov, neviem či aj inde stoja 42 centov, ale tuším áno. Ďalej takýto puding so slahačkou, tiež bol teraz v akcii za 22 centov. Majú aj vanilkový, ale ja mám radšej tento čokoládový so slahačkou. Ďalej takýto jogurt, pochutka, banán a mliečná čokoláda, ktorý stojí 39 centov, tiež veľmi dobrý. Ďalej pilosáčik, ktorý stál 35 centov, už stojí 39. Je to kakaový, majú ešte aj vanilkový v Lidli. Ďalej takéto krekry slané od Snack Day, ktoré stáli 35 centov. Ďalej tu mám takéto čokoládové guličky, teda sírové guličky slané s príchuťou síra, jak môžete vidieť. Tiež veľmi dobré. Tie stoja 39 centov v Lidli. Ďalej takéto klobasové alebo salamové, toto sú salamové chrumky, tie z 39 centov. Toto sú tuším čabajka, tie salama, jedni by mali byť klobasa, čabajka. Tiež je to snack day. Ďalej takéto energetické nápoje, toto je vlastne kola. Teraz stoja 33 centov, niekedy to stalo 35 centov. Klasika vlastne. Power King, teda Kong Strong. Tak to by asi bolo všetko. Čo sa týka reklamy s vecami z Lidla. Pre Lidl Slovensko. Keďže ja som na tom zle a veľa ľudí ma na YouTube oklamalo. Musel som si teraz aj heslo zmeniť. Lebo nejaká cudzia osoba sa mi tam nabúrala. A veľa ľudí mi slúbilo peniaze za spoluprácu a nikto nič. Tak takto ma klamú ľudia. Niektorí mi vlastne poslali balík s potravinami, čo ma veľmi potešilo. Ale peniaze mi nikto nedá, neposle. Ešte večer natočím nejaké stránky. Teraz sú všelijaké súťaže na Facebooku. Tak to by asi bolo teda všetko. Tak vám teda ďakujem. A lúčim sa s vami. Ahojte, čaute, majte sa.